Pri nerovnosti príjmov nám často napadne, aké je to nefér, že niekto si môže kupovať jachty, pričom na druhej strane sú takí, čo aj s dvomi príjmami ledva dokážu uživiť svoju rodinu. Otázka však je, na čo sa potrebujeme zamerať, ak chceme nájsť spôsob, ako zvýšiť životnú úroveň najmä tým v najväčšej núdzi. My potrebujeme pomáhať vytvoriť také prostredie, kde oni sa budú môcť za prvé vzdelať a za druhé zamestnať. Radovan Ďurana bude v dnešnom podcaste hovoriť o tom, ako je to s nerovnosťou príjmov na Slovensku a prečo tento samotný ukazovateľ nie je dostatočný. To, že má Slovensko nižšiu mieru nerovnosti ako povedzme Fínsko alebo Dánsko, neznamená, že život v Dánsku je horší. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Pred pár dňami si vydal novú publikáciu Nerovnosť príjmov s podtitulom Pozornosť treba venovať chudobným, nie bohatým. Dnes sa detailnejšie pozrieme na to, čo sa v nej všetko môžeme dozvedieť, no ale najprv sa ťa chcem opýtať, čo bola tvoja motivácia venovať sa vôbec tejto téme, aký bol tvoj cieľ? Častokrát vidíme správy, ktoré sú orientované buď na veľmi chudobných ľudí alebo ľudí, ktorí majú problémy so živobytím, alebo sa dozvedáme o vrtuľníkoch, vilách a luxusných dovolenkách v Karibiku ľudí s vyšším príjmom. Málo sa však hovorí o tom, či a do akej miery to predstavuje problém. Je to jednoducho preto, že priemerný človek s priemerným živobytím nie je pre médiá zaujímavý. A ja som chcel, aby sa dostalo viacej dát a viacej informácií do tejto debaty aj na Slovensku. Snáď sa teda aj teraz dozvieme práve vďaka tomuto viac. Zaujímavá vec je, ktorú tam spomínaš, že nerovnosť je nevyhnutná súčasť našich životov, dokonca žiadúca. Prečo? Je to preto, že možnosť zlepšiť svoje príjmové postavenie je dôležitá motivácia v živote jednotlivca a to sa v konečnom dôsledku premieta aj do bohatstva ostatných. Pretože ekonomia funguje ako zväčšujúci sa koláč. Keď bude na Slovensku veľa produktívnych ľudí, veľa podnikateľov, veľa inovátorov, tak z tohto majú prospech aj všetci ostatní. A v momente, keby sme sa silou mocou snažili udržať mieru nerovnosti príjmov na nejakej arbitrárne stanovenej úrovni, tak týchto ľudí by sme museli radikálne zdaniť alebo demotivovať od ich činnosti a oni by buď odišli do zahraničia, alebo by sa venovali užívaniu si svojho majetku a nesnažili by sa produkovať viacej. Zjednodušene povedané, boli by sme si síce viacej rovní, ale mali by sme menší koláč a nemali by sme sa lepšie. Ako príklad môžeme uviesť Čínu, kde prudko zrastla miera nerovností a aj napriek tomu sa podarilo stovky miliónov ľudí vytiahnuť z chudoby do nejakej strednej triedy alebo na nejakú priemernú úroveň. Áno, toto bude asi práve to, na čo sa aj zameriame ďalej, že zlepšovať to svoje postavenie najmä pre tých, ktorí majú tú situáciu najhoršiu. Tak, teda po poriadku, povedzme si najprv, ako to vyzerá s nerovnosťou príjmov tu u nás na Slovensku a môžeme teda doplniť aj porovnanie s inými európskymi krajinami, že ako sme na tom v porovnaní. Verejnosť, bohužiaľ, pri termíne nerovnosť príjmov si predstaví ten rozdiel medzi tým, aký má príjem milionár a tým, aký má príjem, povedzme, človek s priemernou mzdou. A tento rozdiel sa im zdá byť obrovský. On v skutočnosti je obrovský, ale nič nám nepovie, pokiaľ sa nezamyslíme nad tým, aká časť vytvorenej hodnoty v ekonomike ostáva mase ľudí a aká časť ostáva ľuďom s najvyššími príjmami. Preto hovoríme o tzv. Gini koeficiente alebo o miere nerovnosti príjmov. Tá sa snaží vlastne popísať tú distribúciu, to rozdelenie príjmov naprieč spoločnosťou. A pri tejto metodike, ak sa pozrieme do európskych štatistík, tak vidíme, že Slovensko má najnižšiu mieru nerovnosti príjmov, alebo inak povedané, najvyššiu mieru rovnosti príjmov. A to isté platí aj pri porovnaní s krajinami OECD. No, z takéhoto pohľadu sa zdá, že my si tu vlastne žijeme raj. No ale predsa vieme, že množstvo ľudí musí veľmi zvažovať, čo si kúpiť, čo nekúpiť, alebo dokonca žijú pod kritickou hranicou chudoby.
Ak sme si teda v priemere takí rovní, a teda sme na tom vlastne najlepšie z Európskej únie aj OECD, ako hovoríš, tak buď tu máme pár veľmi bohatých ľudí naproti veľkému počtu chudobných, alebo sme teda relatívne chudobní všetci. Ako to je a čo všetko je za týmto výsledkom? Treba povedať, že miera nerovnosti príjmov nemôže byť ani najlepšia, ani najhoršia. Toto hodnotenie potom vzbudzuje dojem, že lepší štát je ten, kde je nerovnosť príjmov nižšia a horší štát je ten, kde je nerovnosť príjmov vyššia. Môžeme hovoriť o nejakých extrémnych prípadoch, čo sú častokrát rozvojové krajiny, napríklad Južná Afrika, kde ten koeficient je trikrát vyšší ako na Slovensku. A to už naznačuje nejaké problémy, ktoré má tá daná ekonomika. Ale to, že má Slovensko nižšiu mieru nerovnosti ako povedzme Fínsko alebo Dánsko, neznamená, že život v Dánsku je horší. Ono to je skôr naopak, pretože naša nízka miera nerovnosti vyplýva z toho, že Slováci sú vlastne majetkovo chudobní a väčšina ich príjmov pochádza z mzdových príjmov, z odmeny za prácu. Väčšina Slovákov je zamestnaných a rozdiely medzi mzdami na Slovensku ešte nie sú také veľké. 99% ľudí zarába menej ako 5000 eur. My sme si teda rovní v mzdách, ale zároveň na druhú stranu tieto dáta, pokiaľ sú teda presné, lebo ešte to môže byť tiež problém, že to na Slovensku nemeriame presne. Tieto dáta naznačujú, že príjmy ľudí na tých najvyšších priečkách príjmového rebríčku sú ako suma stále malé a teda s tou obrovskou sumou miest 2 miliónov zamestnancov nedokážu pohnúť. Takže na jednu stranu naše príjmy nie sú nejak extra vysoké a na druhú stranu príjmy nadpriemerne zarábajúcich ľudí sú príliš nízke. Máme ich ešte málo, týchto ľudí s nadpriemerným príjmom. Uh-huh. To teda tak naznačuje nejaký stav celej tej našej ekonomiky. A ak je teda takto relatívne neutešený, nakoľko má na to vplyv 40 rokov komunizmu, ktoré sme tu zažili? Ten komunizmus sa prejavuje v dvoch smeroch. Na jednej strane bola prerušená tá história tvorby kapitálu a úspor, ktoré sú nevyhnutné pre budúce investície a tvorbu bohatstva. To postupné kumulovanie majetku tu nebolo, ale v západnej Európe pokračovalo a preto my máme taký obrovský problém dobehnúť západnú Európu. Ten druhý problém je, že dostať sa z komunizmu do trhového mechanizmu nebolo jednoduché a pri privatizácii došlo aj k nejakým neférovým, netransparentným prevodom bohatstva, takže niektorí ľudia sa dostali k bohatstvu bez toho, aby si ho zaslúžili alebo zarobili, čo medzi verejnosťou vytvára pocit, že vlastne tá príjmová nerovnosť je nespravodlivá. Tomu sa dá celkom rozumieť, tomuto pocitu, ale bez toho, že slovenská ekonomika si prejde postupnými úsporami a postupnými investíciami, sa ďalej nedostaneme. Problém slovenskej ekonomiky je, že my tu máme málo veľkých firiem a veľa veľkých firiem má zahraničných vlastníkov. Preto tieto príjmy odchádzajú do zahraničia a neprejavujú sa v tej miere nerovnosti príjmov na Slovensku. A slovenský majetok alebo bohatstvo Slovákov je práve sústredené v tehlách a paneloch a to je problém, že tento majetok nevynáša. Na rozdiel od Škandinávca, ktorý má vo finančných úsporách v priemere 200 tisíc dolárov, to sú investície, ktoré prinášajú príjem, dividendy a to zvyšuje ich životnú úroveň. My trošku nemáme také dobré štatistiky, ako majú tieto krajiny, ale tie, ktoré sú dostupné, tak naznačujú, že priemerný Slovák má finančné úspory rádovo tisícoch eur, menej ako 10 tisíc eur. No tak ten rozdiel je naozaj veľký. Ja sa ešte vrátim k tomu, čo si povedal. Pripomeniem, že privatizácia ako téma, ktorú si spomínal, tak tej sa detailne venuje aj Martin Vlachinský vo svojej publikácii, k čomu bol samozrejme nahraný aj Vlog na vršku, aj Inés na dnes. Takže ak máte záujem, nech sa páči. Čo ale teda mladšie generácie? Majú šancu, alebo máme šancu posúvať sa po sociálnom rebríčku postupne vyššie? A čím to vieme ovplyvňovať? Toto je podľa mňa základná téma a kľúčová oblasť, ktorú by sme mali skúmať. Nie je teda ani tak dôležité to, že či miera nerovnosti príjmov na Slovensku je 25, 30 alebo 31. Dôležité je to, že či podmienky v slovenskej ekonomike umožňujú človeku postupovať v príjmovom rebríčku.
Toto sa obyčajne hodnotí tak, že sa porovnáva príjmová situácia rodičov a ich detí, že či deti dosiahnu minimálne takú úroveň, ako dosiahli rodičia. A na Slovensku evidujeme túto sociálnu mobilitu, čo je veľmi dobrá správa. Inštitút finančnej politiky pri ministerstve financií vydal takú správu, ktorú nazval príznačne Jablko padá ďaleko od stromu. To znamená, že tie ďalšie generácie sa dokážu dostať vyššie. Toto ale neplatí úplne rovnako pre celú populáciu, toto platí pre priemernú populáciu. Áno, myslím, že opäť sa dostávame k tomu, že v najväčších problémoch, aj ako sa dostať a zlepšiť svoju situáciu, tak sú to práve tie skupiny, ktoré majú najnižšie príjmy. Preto aj ten Gini koeficient, ktorý spomínáš, tak je zjavné z toho, čo hovoríš, že nie je dosť výpovedný. Na čo je teda dôležité upriamiť pozornosť, ak z tých známych dát chceme sa dostať k riešeniam, ako pozdvihnúť životnú úroveň, najmä tým v najväčšej núdzi? Problém v sociálnej mobilite majú ľudia, ktorí sú na tých najnižších miestach príjmového rebríčku. Na Slovensku veľkú časť týchto ľudí tvoria ľudia z romských komunít a potom sú to tie známe problémové regióny. A my zlepšiť ich šance v sociálnej mobilite nedokážeme tým, že sa budeme zameriavať na vysoké príjmy alebo bohatstvo ľudí s najvyššími príjmami. My potrebujeme pomáhať vytvoriť také prostredie, kde oni sa budú môcť za prvé vzdelať a za druhé zamestnať. Toto je samozrejme náročný problém, pretože to súvisí aj s ich mobilitou za prácou, aj s ich bývaním. A vyžaduje to veľa úsilia, ktoré nemôže byť koordinované na tých najvyšších priečkach, pretože každý ten kraj má iný problém a vyžaduje skôr taký regionálny prístup. A aby sme mohli týchto ľudí dostať do práce, tak politici a vlády by im nemali hádzať prekážky pod nohy, ale obmedzovať administratívne nariadenia, ktoré sú robené s dobrým úmyslom na priemerného zamestnanca, ale ľuďom s nízkymi príjmami vlastne zvyšujú latku vstupu na trh práce. Typickým príkladom je zvyšovanie minimálnej mzdy bez akýchkoľvek kompenzácií. No, budeme veriť, že aj súčasné alebo následujúce vlády sa na to budú pozerať aj týmto smerom. Ak vás zaujíma náš pohľad aj na ďalšie témy, prehľad tých najdôležitejších pre vás každý týždeň pripravujeme v newsletteri Týždeň s Ines. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.